Takže predo mnou vrátil chlapík jeden lístok na skalnaté pleso a mám ho ja. Tak, to bude sila. Dobrý, na Lomnický. Ešte musíte ísť na skalnaté. Ďakujem. Nebude vám to zavádzať. Nejdete náhodou na Lomnický volakdo? Nie. Nie. To sa nedostal. Ten pán, čo pred vami vrátil lístok, ja som ho zobral. Asi že nejsou. A zítra taky ne. A v neděli jsem si říkal, ty krásu. No teraz, rozumiete, to je slabá kapacita a teraz, ak sú prázdniny, tak ja myslím, že sa to dosť... Tam to tam je pro nás konečná. A na Lomnický sa ide odtiaľ ešte? Super. Dobre, paráda, ďakujem za informácie. Dobrý deň. Tu mai da data não te mostria. Dobrý. Idete na Lomnický? Áno. Odtiaľto sa ide? A kedy to odchádza? Takže to je časenka? Áno. Aha. Je to vidieť na kartičke? Nie, ne na kartičke, musíte mít papír. Sorry. Dobrý, prosím vás, toalety, kde by som našiel? Hore na poschodí, ak sa smerom, jak sa vychádza, ale chodíte hore po poschodí. OK, ďakujem. Výborné.
Mohli by ste ho zachrániť. Nezachránite ho? Kameru. Kamera? No, vedle si na YouTube. Chvíľku bude pretlak. Hej, Katušáku, tady je paní, která si potřebuje sednout. Chceš ísť ku oknu? Pači. Pači. A ju hoňa od banánu. Počkaj. Dobre. Honzo, seš tam niekde? Jo, jsem. Mali to urobiť také, že dá sa otvoriť okienko. A presvitnú podlahu. No jasné, aby som do toho omočil. Jsme padali, máme záchranný žebřík. Desíte ma. A je výsledný. Že to trvá 8 minút a jazda, údajne. Údajne. A tak máme tu pána, pán to karuje, takže v pohode. Koľko rád si to spravíte za deň? 6 do hodiny. 6 krát do hodiny? Dobre si to vydal. 24-hodinová prevádzka? No, jasné. Niekedy 12, niekedy 13. Prepačte, budem ma Niekedy zotrvať. 14. Niekedy nič. Nič fúka, nič. A jezdí se i v zimě? Aj v zime jazdíme. Také farebná si, nie? To myslíš, no? No, my jsme se vsázeli, jestli se nasune mrak nebo ne. A to tam je sneh ešte? Z druhej strany. Ja si tiež myslím. Určite. Ďakujem za nápad, nevidel som to okno, pardon. Ale si dávajte pozor, aby to nepadlo. To bylo prúser. Viete čo, išiel som z Kráľovej hory na bicykli a zapol som kameru a nezapla sa. Takže to najkrajší čas som zbehol bez kamery. A po slovensky ne prúser, ale prípad. Tak. Super, díky, ja sa prestlačím. No my nie, lebo my sa tam... Môžem vás poprosiť, pustíte ma sem trošku, nech to natočím. Zopakujem vám to čas na reklamu. Slovensko z Nura. Tak tam si to na YouTube môžete pozrieť, dobre? Dobre. Chceš si sadnúť. A dá sa to aj stiahnuť, takže paráda. Zeptáme se tady pána, roztaje to tady někdy úplně? No, podľa toho, aké bude leto. Keď bude veľmi teplé, tak aj roztopí sa to, no. Tak dobre, ale koľko je tam teda stupňov? Je tam 0, keď sa drží ten sneh, alebo... Tak ono nie, nula, nie, on sa topí, ale to je dosť hrubá vrstva. Aha. Tak to je už taký snehoľad. Dobre, mesta máš. No lebo ty je zima stále. Nie je nejaká moc veľká zima vonku zatiaľ. Hlavně se No pocit, ako by sme stáli, ale to je len môj pocit. Ideme skvelo? Čo chcete skočiť, či čo? Nie. No, ona už, aj keď tá malá lesí sa tam, víš, taká, na ktorú si sadneš, vidíš? A odtiaľ chodia ľudia na to. No uvidíš, vidíme na dvore a tam už... Potom hrebienku, alebo čo to je. No toto. Ako to postavili, neviete? Koľko tom? V 41. to už jazdilo. V 31. to V ešte cez vojnu. 39. to začalo. Cez vojnu sme mali čas stavať lanovku. No, Tady bol to čas je to na nejlepší, že jo? Ale to nemali ani také stroje, že? To bolo, to je... Tady Ono to bolo pred vojnou a dá sa povedať, že vtedy asi bola Teda tady, když je republika v lepšom porucha, stave. Tak asi, určite. Musí postaviť na tej ploši. Najprv sa tam musí nejak dostať. Ale tam musíš mať asi nejaký pôvod osklopom asi veď. Ešte
kúsek a už sme hore. Naše fejeringo dáva. Teď vypnul pro. Skala. No, až čo budeme ďalej. Síde stabilná. Skalu, ideme to. Ideme to. Ešte kúseček, ešte. Už budeme hore. Ale je to trošku prudké. Ja to asi zbúvam. Pozri, už budeme hore. Ja sípam. Už sme hore. Áno, Fera, to je vysoko, čo? Bude tak sviežo, by som povedal. Už sme vnútri. Už sme celkom hore. Stačilo. Dole ani nejdete, že? Ne, to zbúvam. To zlezem. Toto je dobrý výhľad. Tak čo, dojdete ešte na budúci rok? No ak dožijem, zase sa prídem rozlúčiť s nami. To už chodí 10 rokov. 10 rokov? Okay. Super. Díky moc. Takže, super. Mali tam dať údajne nejaké lístky. Toto je sila, toto je sila. Že apartmán. Ty bundy? Asi. To bude počuť aj von? Áno, budete počuť von. Áno, super, díky. Dobrý, ďakujem. Či sa. To máme. Nám stačí, my sme skupina, jedno stačí. Aha, to je, áno. Jeden mať. Dobrý deň. Tu sa obliečte. Musíš sa obliecť. Ale nie je to už taká kosa. Ale fakt je príjemné. Ja si radšej vyfotím sám, podľa toho delím. Havrán, vidíš, aký krásny výhľad. Neboj. Ideme to proskúmať. Tam musíme taký. Jak sme sa tam dostali? Kde? Aj tam, aha. Tak tam nie. Ja si myslím, že tu vidíte hore na balkóne niekoho. Tak to ne. No poď, toto mi nechá. Dobre. Neskutočne výborné. Poď bližšie, nie? Nie. Jednu na výšku a jednu na šířku bychom poprosili. Okay. Je to sem, samo se to řídí. Dobre. Stačí jenom to bílé zmáčknout. Dobre. Kde je slnka? Sám. Ještě Katušák k nám. Počkajte. OK. Tak klidně. Nevím, jakou to má nosnost, je to něco napsáno? 140 kg. No.
Ne, dělám si degraci. Na YouTube a kanál Slovensko z hora. Zavádzam vám? Nie, vôbec. Pozri, nechoď po barnku. Ti nevypadne, ale Takto si mohla ostať. No čo, zmenilo sa tu niečo, alebo nie? Je to také isté? Ježičo, ja som tu prvýkrát bola, keď som mala 25 už aj so synom. A teraz mám 82 a toľko rokov chodím, ale nie každý rok na Lomničák, ale tento rok, vlastne teraz už od 72. roku môjho veku chodím každý rok na Lomničák a vždy si poviem, už asi posledný krát, lebo už to nedožijem do roka, už sa lúčim s Tatrami z Lomnického a ešte aj tento rok sa mi podarí a lúčim sa s Tatrami z Lomnického, neviem ešte, či ma do roka tu Pán Boh nehá. Nehá, určite. Alebo, a predtým ste sem chodili tiež na lanovke, alebo aj pešo ste tu boli niekedy, alebo len na lanovke vždycky? Raz sme, keď lanovka bola odstavená, 2 roky robili rekonštrukciu, ano. Tak vtedy sme sa pokúšali s mužom aj so synom vyliesť, dá sa tým hrebeňom. Ale nevyšli sme až hore, lebo pred nami išli Maďari, aj s takým 10-ročným chlapcom. Ano. A vypadol ten chlapec, tak manžel nariadil vrátiť a dobre urobil. Akože padol niekde dole? Vypadol z toho, to je taký hrebeň, čo sa ide hore. Tak to je sila. Zlakol sa, že aj my daktori padneme. No tak to dobre spravil. Takže tie Tatry sú není len tak sranda, čo? Prosím? Že tie Tatry nebudú iba tak sranda. No tak jasné, veď tu strašne veľa ľudí každý rok zahynie. Ale pozrite, tak toto vyzerá, že idylka, že nič sa nemôže stať, že? Z takej výšky, že krása, ale... Ale prosím vás, veď stačí 100 metrov a tu sú 300 metrové zrazy, keď tuto sa pozeráte. A neviete, voľade to natáčali tú medenú väžu. To by ste mohli vedieť, neviete, kde to natáčali? Dobre, tak potom uvidíme sa tu na rok, dobre? Dobrý deň, koľko vám to trvalo?
Ešte nejsú prepísané poistky, pozor. Podrobują później przestrzeń numer 1. Prosimy o niezwłoczne ustawienie się na stanowisku. Koľko máme ešte času teoreticky, neviete? Ešte pol hodinu máme. Pol hodinu? Super. 1600. S dovolením prejdem, pustíte ma, díky moc. Takto, jak dneska už to nebude. My sme to vymákli neuveriteľne. Toto je... Máma, už po obede majú prísť na kino. Áno, Tu som áno. pozeral. Jak si to vedel? Cestujúci z miestnencov číslo 3. A kde ma to odveze? Kde ma to odveze? Uniformy na nástupište. Jo, jo. Šitovku. Passengers with the seat reservation ticket number 3. Dovidenia. Ale
Díky, Dovi. Myslíš? Ja mám pod. Máš kartičku, bez kartičky nejdeš domov. Ďakujeme, Dovi. Vidíš to dáš aj s tým kódom. Tady je apartmán, který se lze A v dole to ide rýchlejšie, Že? Tiež mám ten pocit. Nebudeme si to hovoriť. Volným pádom. Tak zemská přitažlivost je zemská přitažlivost. Vieš, jak je to? Jdeme dole, dole. Tak to shrňme. Vychytali jsme krásné počasí. Na parádu. Pozrite, už sa to zbíha, už sa zbíhajú mraky. Včera som to povedal, či predčerom som to povedal tej líške, že ma došla otrava na terasu. Iba pekné počasie. Došla výška na terasu. Hej. To je sila. Normálne. Dolu. Pred apartmánom, jak som ležal na lavici večer, si ležím, hrám sa s telefónom a som myslel, že pes. Pozerám líšku. Ja som tu bol v kempe, tam dole je kemp, asi pred 2 rokmi. Stará lesná? Kemp? Ani neviem, ako sa to volá. No. Volajte tam, neviem, taký veľký kemp. Bolo tam výstup na rysy a boli tam aj motorkári, ja som tam bol na motorke. Tak som sa fasa rozbil, bolo mi zle, šírene zle, išiel som pešo sem do tejto dediny, alebo čo tam je mesto. A išiel som po chodníku, a neviem, či to bolo z chlastu, alebo naozaj normálne prešla pomaly veľká jelenica a za ňu normálne mláďa. Normálne takto kľudne, takto. A niečo okrem toho chlastu tam nebolo? Ne. Iné podporné látky? Normálne išla, tak ešte sa na mňa pozrela, čo je jaká halus. A pokračovali ďalej, ale nepridali. Inak, že vraj sú to aj medvede. Bolo to úplne parádne. Ale stane sa, že ty to už teraz, keď sa pozriete hore, nebudú tak pekne. Super, ďakujeme, dovidenia. Dovidenia.